Ой, ой, прибач. Ну. Už to bude. No, skús sa pozrieť. Halo, Viki. Áno. Vstávaj. To nie si vôbec na seba zvedavá? Keď je také príjemné, dolari sa. Ešte trošku. No dobre, ale vybrala som ti trošku odvážnejšiu farbu. No. Tak chcem vedieť, či sa ti to páči. Pozri sa na seba. Dobre. No, dobre, super. Ešte keď mi dáš niečo na tie kruhy pod očami, tak to bude ideálne. No dobre. No, ja. A Sergej? Kedy príde? Počkaj, Sergej? Asi vidíš Sergej, ja som na ňu úplne zabudla. Idem mu zavolať, kde mám. Aha, tu mám. Neozýva sa. Ahoj. A čau. Ahoj. Olala. Tak to ideš k oltáru? No, si odvážna. Áno? A ty si neslušný. Ako mi to môžeš povedať najdôležitejší deň mojho života? Čo som povedal? Veď ti to pristane, akurát pri tebe na to nie som zvyknutý. Nevieš, je Sergej? On sa ti ešte dnes ráno neozval? Nie, ani včera večer. A ako dopadla rozlúčka? Rozlúčka? Rozlúčka, no, dobre, rozlúčili sme sa. Takže si s ním bol až do konca? Áno, áno. A dohodli sme sa, že sa uvidíme doma. Aha, to je zaujímavé. Nedvíha telefon. No. Možno ešte spí, nie? Či? No, alebo možno ti zháňa kyticu. Alebo má niečo s mobilom. Áno, alebo si to rozmyslel a ty mi máš teraz rozprávať o hlúposti, aby si ho kryl? Čo, prosím ťa, prečo by to robil? Povedz mi, čo sa stalo, Krišo. Okamžite mi povedz, čo sa stalo. Nič sa nestalo, prosím ťa. Podľa mňa išiel domov k rodičom a tam spí ako drevo. No, Viki. Čo? Prosím ťa, máš tú rozmazanú špirálu, chod si to odlíčiť, ja ti to opravím. Dobre, idem do kúpeľne. Kde je Sergej a povedz mi všetko? V noci vliezol do cisterny. Lenže tam sme našli iba jeho topánku. On niekam zmizol a my nevieme kam. No, hospody Bože. Ahoj, Choma. Ahoj, Larisa. Mám v aute Sergeja. Lebo to čo si, že sa dnes žení, že ty si jeho ženy svedkynia, či čo, to je blúd, ne? Nie, to bolo vina, hovorí ti pravdu. Sergej, ty si ho zatkol? No, je to také trochu čudné. A kde ste? Pri Čornoholove. Pri Čornoholove? Počúvaj, Choma, nikde to nehlas, ja hneď prídem. Viki! Idem domov sa prezlieť a hneď prídem. Čo sa deje? Ty poď so mnou.